Priatelia, pekný dobrý deň. Vítajte v televízii Spartak TV, kde sa nám to s diskusnými reláciami riadne rozbehlo. Dnes je pripravená pre vás ďalšia. Našimi hostiami sú futbalisti trnavského Spartaka, kapitán tímu Marek Janečka. Dobrý deň. A útočník, takisto Billy Handelo, Martin Mikovič. Dobrý deň. Chalani, vítajte v tomto štúdiu. Stalo sa takou už tradíciou, keď prídu k nám prví hostia. Je to nové štúdio. Vy ste zažili aj tie staré. Marek, čo hovoríš na tieto priestory? Tak ja si myslím, že je to celkom pekné. Klobúk dole. Myslím si, že sme jediný klub na Slovensku, čo niečo také má, takže ešte raz klobúk dole a ja si myslím, že čím viac takýchto štúdií bude mať viac klubov, tak tým lepšie pre slovenský futbal. Miky, čo hovoríš ty na to? Tak mne sa to tiež ľúbi a jak hovorí Marek, tento klub má všetko na Slovensku prvé vlastnú televíziu, nápoje, piva. Vo všetkom sme prví, najlepší a tiež toto štúdio svedčí o všetkom. Možno do budúcna vám tu bude bývať trošku aj horúcejšie, pretože pripravujeme live tieto diskusie, respektíve nejaké možno formát talk show, kde budú teda aj diváci, malo by ich sem chodiť až do 100. Takže budú klásť otázky. Marek, to bude možno zaujímavejšie ešte. Tak ja si myslím, že tu bude asi horúce, hlavne podľa toho, kedy ich zavoláte, podľa toho, ako budeme hrať. Budeme prehrávať, tak si to moc neviem predstaviť, ale ja verím tomu, že budeme vyhrávať, takže bude to určite príjemné. Možno teraz by bolo po tej ligovej prehre horúcejšie, ale zase po tom postupe by tu bolo určite veselo, možno aj šampanské by striekalo. Dobre, poďme chalani k Európskej lige. Hneď teda k tej prvej čerstvej informácie, ktorú neviem, či aj vy viete. Napokon teda v play-off so švajčiarskym súperom nie v Senici, ale na tradičnom štadióniku vo Vione Zlaté Moravce. Marek, čo na to hovoríš? Tak ja som rád, ja som vo Vione zažil krásne roky a ja sa tam cítim ako doma. Ja som povedal už aj predtým novinárom, keď sa pýtali, že v prípade postupu, kde budeme hrať, to ja som povedal, že ja by som bol najradšej, keby sme hrali na Vione, ale že neviem, či je to možné, takže ja som rád, že budeme hrať na Vione. Ja si myslím, že je to domáce prostredie, sú tam super ľudia, rodinná atmosféra, mne to tam vyhovuje. Ja si myslím, že aj spoluhráčom, pretože neviem, aby sa niekto sťažoval, o tom neviem. Dnes teda UEFA toto definitívne odklepla z jednou podmienkou, aby súhlasil aj FC Zürich, čo sa teda stalo aj vrátane švajčiarskeho futbalového zväzu. Miky, si rád, že teda padla tá Senica a ide sa do Zlatých Moraviec? Tak ja som veľmi rád, aj keď v tom zápase nebudem môcť nastúpiť, ale mne sa ten štadión ľúbi, lebo je to taký štadión blízko hracej plochy, máte kontakt s ľuďmi a je to lepšie určite, ako keby sme mali hrať v Senici, ktorým ľudia nám moc nefandia, ale teraz to prejavili už aj na domácom zápase. Tak som rád, že naši ľudia to vybavili a že sa bude hrať v Zlatých Moravciach. Aké je to, Marek, pre hráča, keď sa vlastne vracia už na ten štadión, kde sa odohrali 3 zápasy? Už je to také trošku aj domáce prostredie. Tak určite, ja si myslím, že hráči sú zvyknutí, si zvykli za tie zápasy na ten Vion aj na to predzápasové sústredenie v Topolčiankách, takže ja si myslím, že v tomto je to dobré, ideme do toho, do čoho poznáme a nič nás tam už nemá čo prekvapiť, takže hovorím, tie podmienky sú také prajné v tom Vione aj všetko okolo toho, takže ja si myslím, že to je veľmi dobrá správa, že ideme na Vion. Odborníci hovoria, že šance v tom play-off medzi FC Zürich a Spartakom Trnava sú vyrovnané 50 na 50. Zaujímavosťou, a to je taká rarita tohto dvojzápasu, je to, že ani Trnava nehrá na svojom štadióne, hrá v Zlatých Moravciach a takisto aj Zürich v St. Gallene, Miky, takže aj po tejto stránke by to mohlo byť také vyrovnané, neutrálna pôda pre oboch. No, možno to bude výhoda, možno nie, ale my už sme zvyknutí na Zlaté Moravce, už tam tretí, štvrtý zápas budeme hrať a hrá sa nám tam dobre a uvidíme, jak sa oni s tým popasujú, že hrajú na druhom štadióne a možno tí ľudia nám tam budú fandiť z toho St. Gallenu. Pri tom žrebe ste aj boli ten tím, tá partia nejako pokope, alebo skôr ste to sledovali nejako individuálne? Vraj teda kabína si aj želala FC Zürich. Marek, s kým si ty chcel hrať? Tak ja som nemal nejakého supera z tej petice, čo tam bola. Ja som si želal nemecký tím, ale
ten nebol možný a potom mi to prakticky bolo jedno, pretože všetko sú to kvalitní súperi a hovorím, počkal som na to žrebovanie, bol to Zürich a berem to reálne. Uvidíme, čo prinesie ten dvojzápas a uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Myslím si, že to všetko je teraz bonus, niečo navyše a hlavne si to chceme užívať, ale je to naša robota a pobijeme sa o to, aby sme urobili dobrý výsledok. Miky, je aj podľa teba tento super taký najpriechodnejší o tú skupinovú fázu? Tak najpriechodnejší, tak hra sa dá s každým, ale z tých mústiev, ak tam bol Tottenham, toho som si ja najviac prial. Zažiť takú atmosféru v Anglicku, taký dobrý zápas, ale chvála Bohu nám dal mi Zürich a... Možno neskôr skupine, tak, nejaký Angličania. Možno a ja som rád, že Zürich, ale mal v kútiku duše som myslel, že nám vylosujú tých Portugálcov Nacionál, ale sa to volá Zürich, priechodný súper a určite si to rozdáme s nimi. Spartak Trnava nehral nejakú základnú európsku súťaž dlhé 10 ročia. Uvedomujete si, že môžete prepísať tú históriu, že sa zapísať zlatými písmenami do tej červeno-čiernej kroniky? Tak určite si to všetci uvedomujeme, aj keď tá druhá strana je taká, že ja stále tvrdím, že za Spartak Trnava hrali oveľa, oveľa väčšie mená. A tá história je taká, že Spartak už strašne dlho nič nevyhral, nedostal sa, stále sa spomínali na to, čo bolo a tí hráči, ktorí boli. A hovorím, my teraz, nám sa podarilo niečo, myslím si, že veľmi pekné a bola by škoda, keby sme sa nepopasovali o to, aby sme dokázali niečo, aby sme sa aj my zapísali do histórie Spartaka, aj keď stále tvrdím, že tí hráči pred nami boli oveľa lepší, kvalitnejší, väčšie mená. A my by sme sa mali približiť niečomu takému, tak si myslím, že fakt klobúk dole pred všetkými a už len fakt urobiť všetko preto, aby sa to podarilo. Otázka na Mikyho aj nejak, alebo možno aj na Amerika, sledujete aj nejak švajčiarsky futbal? Alebo sa to tak zintenzívnilo až od toho žrebu, keď Spartak dostal Zürich? Prípadne zaregistrovali ste určite aj tú poslednú prehru 1-4? Tak ja som sledoval iba tak, poznám to Basilej, mužstvo odtiaľ a na najbližšie ten Lucern, čo vypadol so San Johnsonom, ale tak to bližšie nepoznám toho súpera, len Marek, čo mi hovoril, že teraz prehrali s tým Basilej 4-1, tak iba zatiaľ takéto informácie. Marek? Tak ja som ich nejak konkrétne nesledoval, že by som sledoval švajčiarsku ligu, takisto poznáme všetci Basilej, ale už keď nám žrebovali súpera a vyžrebovali nám ho, tak som si pozrel o ňom nejaké veci. Pozrel som si aj tie zápasy predtým, keď hrali, väčšinou vyhrali o gól 2-1, 1-0 v tej lige. A teraz prehrali 4-1 s Bazileom, ale Bazilej je top klub vo Švajčiarsku, takže tomu by som neprikladal nejaké, že prehrali s Bazileom 4-1, to sa stáva. A ja si myslím, že určite je Zürich kvalitný klub, má tam hráčov kvalitných, ale my sa budeme snažiť presvedčiť o tom, že aj my sme celkom slušné mužstvo a budeme sa snažiť s nimi hrať vyrovnanú partiu a uvidíme, čo priniesie budúcnosť. Oni doteraz dohrali v najvyššej súťaži v tom novom ročníku 5 zápasov, keď nepočítame to Basilej, tak 4 zápasy, 12 bodov, čiže všetky vyhrali, čiže asi to nebude len tak ľahký super, Miky. Tak ľahký súper není, musíme sa na neho pripraviť a pozrieme si videa, ich silné stránky a slabé stránky a budeme sa snažiť ich využiť, tie slabé stránky a určite na to máme aj my kvalitu a máme rešpekt pred nimi, ale báť sa určite nebudeme. Trenér Jarabek možno to tak trochu prirovnáva aj z toho pohľadu, že San Johnston vyradil Lucern, ktorý teda bol dokonca v tabuľke ešte na tom lepšie, takže mohlo by to byť také meradlo, že by to mohol byť ten Lucern aj ten Zürich na rovnaké úrovni, poprípade ako aj ten St. Johnston? Tak ja si myslím, že Švajčiari sú takí vyrovnaní super, aj ten Zürich, aj ten Lucern asi niečo podobné. A so St. Johnston by som ich moc neporovnal, pretože je to úplne iný štýl a ja som videl aj nejaké tie šoty z toho zápasu so St. Johnston Lucern, keď dovolím si povedať, že ten Lucern bol futbalovejší, len jednoducho
tiež im asi nevyhoval ten štýl Sam Johnson a vypadli na 11, to už je lotéria. Ale čo sa týka kvality týchto dvoch švajčiarskych tímov, ja si myslím, že to niečo podobné a že prakticky asi budeme vedieť, o čo sa jedná, aj však dneska už je ľahko dostať sa nejakým CD-čkám, takže ja si myslím, že nás tréneri pripravia a tá kvalita Zürichu a Lucernu bude asi na rovnakej úrovni. Len na margo toho, čo sme ešte hovorili, alebo ty, čo si odpovedala k tej predchádzajúcej otázke, boli tu zástupcovia teda Zürichu pozrieť už na zápase s Podbrezovou, štyria videli ten zápas. Neviem teda, či príliš zmudreli z tej našej hry alebo z toho výkonu. Už sme počuli aj také názory, že to bolo na schválu robené, čo samozrejme určite nie je pravda, ale sprevádzali ich aj manažéri z Čiech. No a vlastne tí nám potvrdili to, čo ty si pred chvíľou hovoril, že mužstvo veľmi rýchle, zaujímavé, behavé, ale obrovský problém v koncovke. Takže pri tej našej defenzíve, ak by sme to dobre ubránili, tak nejaký gól by sme mohli streliť, čo by bol rozhodujúci. Tak hovorím, ja som ich zatiaľ ešte nevidel hrať, ale ak nám tréner pripraví nejaké video, tak sa budeme snažiť využiť určite tie okienka vzadu, čo majú. A naša obrana funguje výborne, tak myslím si, že gól doma nemôžeme dostať gól a určite gól strelíme. Je to výhodou alebo nevýhodou? Doteraz sme hrali všetky tie prvé zápasy vonku v tých troch predkolách. Marek, teraz prvýkrát doma? Tak ťažko povedať, či je to výhoda, nevýhoda. Ja si myslím, že momentálne v tejto fáze si myslím, že pre nás to bude podľa mňa výhoda, že hráme prvý zápas doma. Pretože začneme doma proti súperovi zo Švajčiarska, oni sú favorit, my nemáme čo stratiť. Ja si myslím, že určite dnes sa nerozhodne v tom prvom zápase. Určite to bude otvorené až do konca. Ja si myslím, že stále budeme živiť tú svoju nádej, že sa môžeme dostať do skupinovej fázy, aj keď možno sa to niekomu zdá príliš odvážne, že si trúfame na skupinovú fázu, aj keď hovorím, my sme sa dostali do prvého predkola, či do toho play-off kola, takže prečo nie? Prečo by sme si mali teraz povedať, že dosť, koniec, naviac nemáme. My si veríme, určite rešpektujeme silu supera, ale hovorím, chceme ísť ďalej, chceme zažiť niečo nové a hovorím, nikto z nás nezažil to prvé play-off kolo až na Whiskyho. Jediný z kabiny je Whisky, ktorý zažil to prvé play-off kolo s Lokomotív Moskva, si myslím, takže pre nás sú to obrovské skúsenosti a ja stále rozprávam, že užívajme si to, ale majme svoje sny, to rozpráva stále tréner a prežijme sen a potom, keď skončíme kariéru, môžeme rozprávať takisto, ako rozprávajú teraz tí starí hráči, že keď my sme hrali, tak potom, aké si, to bolo? Potom si môžeme my sadnúť, keď už budeme mať bradu po kolena a rozprávať, že keď my sme hrali. A trošku brucha. No, niekto aj brucha. Takže chalani, výkop toho zápasu, možno trošku netradičný v Zlatých Moravciach, až 2015, ale je úplne jasné, že ten zápas bude určite vypredaný. Už sa začal aj u vás nejaký lístkový boom? Tak. Býva to tak s výkom? Mne už volalo niekoľko kamarátov, ale slúbil som im lístky, ale či sa k ním aj ja dostanem, možno dostaneme od klubu nejaké lístky, ale tiež rodičom pôjdem kúpiť a frajerke a tým najbližším kamarátom iba. Marek, ty bývaš štandardne takým veľkým odberateľom lístkov? Tak o tie lístky určite u mňa bude záujem. Aj napriek tomu, že ja som z východu, ale napriek tomu stále o tie lístky je záujem. Aj teraz boli na St. Johnson moji najbližší, aj kamaráti. A s tým problém nemám. Ja som nemám problém aj kúpiť lístky. To je jedno, či ich dostaneme, či nie. Tak ja si myslím, že tú Európsku ligu nehráme každý deň alebo každý rok a ja si myslím, že moji najbližší si to zaslúžia, pretože mám vytvorené také podmienky, aby som sa mohol venovať iba futbalu a oni si to zaslúžia, aby si mohli pozrieť kvalitný futbal vo vynikajúcej atmosfére, takže toto určite nemajú šancu zažiť doma na východe, takže lístky budú mať aj teraz a keď ich bude treba 10, tak budú 10. Poďme trošku do odvety, keď samozrejme sa nehral ešte ani prvý zápas. Aj klub to určite myslí vážne s tým postupom, keď už je v takejto samozrejme fáze, by to bolo hriech nevyužiť.
A snaží sa pre tú výpravu a hráčov pripraviť maximálny komfort. Doteraz sa na tie zápasy vonku lietalo z Bratislavy. Tentokrát poprvýkrát premiérovo z Piešťan. A to preto, lebo vlastne letisko v Piešťanoch nám terminál pripravilo iba čisto pre náš klub. V podstate taký privát servis a ešte vyšli nám aj tak v ústretí, že vlastne checking nebude na letisku v Piešťanoch, ale už v našej šatni na Spartaku Trnava, aby teda chalani nemuseli tú bagáž nosiť a tie ťažké bedne. Letí sa nie do Curychu, ale priamo do St. Gallenu, kde sa bude aj hrať aj bývať. Takže možno ste ani o tom doteraz nepočuli, ako toto vnímate, Marek? Tak priznám sa, že ja som to nepočul, prvýkrát to počujem a tak klobúk dole pred tým, že klub sa snaží vybaviť všetko tak, aby sme to mali čo najjednoduchšie, aj keď na druhej strane ja nemám problém ísť kľudne aj do Bratislavy, aj do Viedne, to mi vôbec nerobí problém. Takže skôr by som povedal, že netreba nás nejak učičíkať. Ja si myslím, že treba to brať normálne. Sme normálni ľudia, nie sme nejakí rozmaznaní frackovia, takže ako kľudne by sme zvládli aj Bratislavu, ale keď sa klub postaral o to, aby sme to mali čo najjednoduchšie, tak treba im za to poďakovať a klobúk dole. Ale určite príjemnejšie, to mi dáte za pravdu, je prísť na letisko, kde nie je nikto, rýchlo sa odbaviť. Netreba tam čakať 2 hodiny, ale v tomto prípade nám stačí prísť 10 minút pred odletom. Takže určite je to lepšie a ešte, aby som doplnil, skôr ako Miki odpovie. Ten prílet, zase návrat by mal vyzerať tak, že keďže netreba absolvovať ani pasovú kontrolu pri vstupe do krajiny, tak šofér klubového autobusu príde pre hráčov priamo až k lietadlu a opäť sa preloží len tá batožina, čiže zase niečo nové. Určite príjemnejšie, Miki? Tak je to príjemné, keď tam čakáme na tú batožinu, ale jak povedal Marek, sme boli na to zvyknutí si nosiť bedne sami a aj tí batožiny nám to nerobilo problém, ale keď to takto manažment vybavil, tak sme radi a môžeme sa sústrediť len na fotbal. Dobre, poďme krátko ešte v tejto debate k lige a možno k Slovnaft Cupu. Fortuna Liga veľmi dobre odštartovaná, na úvod výborná hra, 3 góly Zlatým Moravciam, potom opäť výborná hra v Dunajskej Strede, žiaľ Bohu bez gólov, potom nepríjemný super v Trenčíne na tej ich umelej tráve, čo je určite veľká nevýhoda pre každého supera. No a napokon zápas s Podbrezovou, ktorý určite najviac mrzí. 4 zápasy, 4 body. Marek, je to málo alebo dosť na to, že hráme Európsku ligu? Na tú vyťaženosť? Tak môj názor je to, že je to málo. Pretože ja som sa toho obával, rozprával som od začiatku, že v našej lige je strašne dôležitý začiatok, pretože od toho sa to všetko odvíja. Keď je človek na tom začiatku pripravený a získa dosť bodov, tak potom sa stále motá tam okolo tých horných priečok. A ja som tu zažil sezónu, keď sa nám nedarilo, keď sme hrali Európsku ligu a mali sme strašne málo bodov a ešte menej ako teraz. Takže sú určite aj z toho obavy a hovorím, podľa mňa je to málo, pretože tvrdím, že v Dunajskej Strede sme mali vyhrať. Mali by sme 6 bodov a takisto sme mali vyhrať s Podbrezovou, ale realita je taká, že máme 4 body a bohužiaľ musíme sa s tým popasovať a už najbližší zápas doma s Ružomberkom potrebujeme získať 3 body a aby sme sa dali aj do pohody, pretože tu je tlak v Trnave vyvíjaný enormne, aj stále na výsledky, ľudia chcú vždy vyhrávať a netvrdím, že aj niekde inde, ale tu je to také špecifické, ale hovorím, ja som si vedomý toho, aj tvrdím, že 4 body je málo. Zase na druhej strane zrejme platí asi to, že v tej Fortuna Lige je tých kvôl ešte neúrekom obrovské množstvo. Predsa len sa to dá dohnať, kdežto v tom dvojzápase v tej Európskej lige už asi ťažko. Tak áno, liga je úplne niečo iné ako Európska liga, takže tá liga je dlhá, ale hovorím, treba zachytiť úvod, lebo potom už ten vlak sa ťažko dobieha a na tie prečky, ktoré by sme chceli hrať, potrebujeme body a momentálne ich nemáme. Z vynútených dôvodov proti Podbrezovej nenastúpili viacerí hráči. Ja viem, že ste jedna partia, jeden tím, v podstate poznáte sa aj na tom ihrisku naslepo, ale predsa len, Miki, je to cítiť, keď do toho zápasu nastúpia hráči, možno ktorí menej hrávajú, že ste trošku menej na seba zvyknutí? Tak jasne, že to bolo aj vidieť na našej hre.
že nám chýbali traja hráči zo základnej zostavy, ale sme tu na to, aby ďalší hráči ich nahradili, ale prišiel nový Kleber, ktorý polčas hral výborne podľa mňa a potom odpadol a takisto už aj nám dochádzala šťava na konci a nezvládli sme ten zápas, čo nás mrzí, nevyužili sme šance a musíme zase naháňať niekde inde tie body. Tréner hovoril, že ste boli ako vyžmýkaný citrón, takže už ste nemali akú šťavu dať. Tak určite sme neboli tak v pohode, ako keby sme hrali prvý zápas napríklad s Zlatými Moravcami, pretože určite sa prejavila tá únava, ale ja si myslím, že napriek tomu sme ten zápas mali zvládnuť a nemyslím si, že nejak by sme boli tak zle na tom pohybovo, že by sme nedokázali pod brzo zvládnuť. Jednoducho my sme nepremenili šance, dostali sme gól z ničoho, pretože to podľa mňa ani šanca nebola. Taký je futbal, hovorím. Mali sme s tým problém minulú sezónu hrať doplných. Momentálne sme mali znovu s tým problém, pretože sme dostali gól a túžili sme hneď vyrovnať a hneď zápas otočiť. Ono to stále neprichádzalo a jednoducho sme sa trápili až do tej 90. minúty a prehrali sme 1-0. Do toho všetkého, do Európskej ligy a Fortuna ligy sa nám namontoval ešte aj Slovnaft Cup. Čiže ďalšia súťaž navyše, s ktorou treba bojovať. Najbližšie proti Brusnu, účastníkovi 3. ligy, ale tiež to asi na tom štadióne s tým zlým povrchom. Ak teda sa tam bude hrať, nebude žiadna prechádzka, Miky? Tak Slovnaft Cup je taká súťaž, že už veľa prekvapení bolo v tejto súťaži a my to nechceme dopustiť a určite tam ideme vyhrať, ale vieme, jak títo tímy k tomu pristupujú, to bude pre nich životný zápas a určite na ihrisku nechajú všetko a my sa s tým musíme popasovať a podľa všetko takýto súper by nám nemá robiť problém a mali by sme postúpiť. Je jasné, že tie opory a mužstvo aj vy dva, aby ste mali v tom zápase dostať voľno, čo nie je žiadna tajnosť. Priestor dostane širší káder hráči, ktorí príliš nehrávajú, doplnený o juniorku, ale Marek, zrejme takýto zápas by sa mal zvládnuť. Tak jednoznačne. My sme účastník prvej ligy a budeme hrať proti tretej lige a jednoducho to není o čom. My musíme postúpiť. To je naša priorita. Cez takého súpera je to také, o tom netreba ani špekulovať, aby sme nepostúpili. Ja si myslím, že to zvládneme a určite hoci ktorý hráč, ktorý nastúpi, je v Corgonligovom kádri a jednoducho to musí byť vidieť ten rozdiel na ihrisku, že hráme proti treťoligistovi, aj keď nejaké aspekty môžu vadiť, ale cez to sa musia preniesť a ja si myslím, že to zvládneme. Posledná otázka na oboch. Čaká nás nabité najbližšie dni, nabitý program. Také vaše priania, Marek? Tak moje prianie je hlavne, aby sme boli všetci zdraví, aby sa nám darilo a hovorím, čo má byť, to sa stane. My sa budeme snažiť, aby sme sa zapísali do tej histórie Spartaka, ale osud ukáže, či na to máme, alebo nemáme. Miky? Tak prvý krok musíme teraz zvládnuť v stredu, Brusno, potom bezpodmienečne doma vyhrať s Ružomberkom a potom všetkú prípravu podriadiť tomu, aby sme doma uspeli s Curychom. Chalani, ďakujem vám za návštevu. Samozrejme, všetci Spartaku si to želáme. Hlavne teda ten úspešný postup do Európskej ligy, ale takisto aj zvládnutý Slovnaft Cup a tie body samozrejme vo Fortuna lige. Našimi hostiami boli kapitán týmu Marek Janečka. Ďakujem, dovidenia. A Martin Mikovič. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem ešte raz za vašu návštevu. Vám, vážení televízni diváci, za to, že ste si našli čas a sledovali nás a tešíme sa pri ďalších reláciách. Majte pekný deň. We'll be right back.